čas si dovolím tvrdiť. Zaskočili supera, boli sme dobrí v pressingových situáciách, vytvárali sme si šance, boli sme aj slušní s loptou. Druhý polčas super, začal sa lepšie hýbať, bol lepší, až do vylúčenia mal on hru pod kontrolou. Následne sme hrali o jedného menej, ale vážim si na chalanov, že sa nevzdali a že to odmakali do konca, takže majú môj rešpekt.